ďalší deň s natáčaním a dnes ideme speedkeyboard. Ale ja som v speedkeyboard ako nubak, som 508 level v 3. bode a neviem dať ani 3. Ideme. Kamo fakt, keď som tam bol. Dobre. Kamo. A thanks Šimon, že si pozeral to video, dal si like a pozeral si aj komenty. Thanks. A vlastne včera bol tu v speedkeyboard update, ne? Kamo, niečo odtade to z rohu zmizlo. Kde sú tie viny? Čo tam zmizlo? Čo? Next ever come epic item, ok. Zbierame summer coiny. Pekne, 10 000. Dobre. A Milan Mrba 8, kamo thanks, že si písal aj tie komentáre, už som ťa aj ozýval. Kamo, keď dostaneme 2000 odberov, tak ešte rozmýšľam, čo bude výzva, lebo na 1000 som mal selmiť money paky a teraz rozmýšľam niečo tiež. Ale chcel by som niečo, že okrem stýlka. Kam pohniš sa? Nech to nie je stýlka. Lebo inak, kámo, neviem. No, skúsim. Čo? Dobre, skúsim. Čo klid, auto nebereme. Poď. Ako, dobré veci mám. Má steak. 2 steaky. Jednu mlíku tu jak? Vytredil by som to takto. Pokaj. Tam niečo prihodím. Vytredím to takto. Podľa mňa hodí. Ne, kámo. Jak? Dobre, dám tam. OK. Nedám mu to. Sa nevyplatí. No. Neviem, či sa to vyplatí. Kamo, ty debil.
Ale idem si to kliknúť. A Milan Mrva, nevieš čo tu bolo, kde sú tie Kamo, nevieš čo tu bolo, kde sú tie viny? Ešte jedno tu bolo, sa mi zdá. Napíš do komentára. Chcem mu dať trade a on si ma zablokuje. Idem pozrieť, či nemám niečo na vycraftenie. Nie. Ale ako... Dobre. Budú aj videjka z... Admina Billsov, Steelka. Garda, neviem, či ešte hráva niekto. Prídem a zabijem ma to. Kamo, jak? Dobre, neviem to jak urobiť. Neviem, na budúce si kúpim niečo, počkaj. Tu si vieš unkodnúť. Ale na čo ti to je? To som nikdy nepochopil. Není niečo nové, ne? Ani tu ne. Ale skoro už to posledné. Tak vypnuté mám. Kámo, toto bude asi koniec. Nemám čo natáčať teraz. Milan Mrva nehrá teraz. Tak čaute. Like a odober. Vidíme sa pri ďalšom videu. Cez.